Situácia v posledných mesiacoch sa zásadne zmenila. Okrem toho, aby tie dvere mali bezpečnostné certifikáty, okrem toho, aby spĺňali aj protipožiarne vlastnosti, paradoxne sa teraz ľudia pýtajú aj na tepelnú izoláciu tých dverí a pritom v bytoch, nie v rodinných domoch, ale v bytoch. Pretože rozmýšľajú nad tým, alebo teda všetci čakáme to, že tie energie a náklady na vykurovanie nám bude rásť. Zatiaľ v bytoch si držíme tých 20 stupňov a viac, uvidíme, ako to bude. A priemerná teplota na chodbách bytových domov býva o tých 10 stupňov nižšia, čiže okolo 10 stupňov. A ten 10 stupňový rozdiel, posilnený ešte tým, že na chodbách býva prievan veľakrát, tvorí značné, teda dobré možnosti na únik tepla nám z bytu smerom von na chodbu. Teplne izolované bezpečnostné dvere. Čo si pod týmto pojmom v praxi predstaviť? Okrem tých klasických oceľových konštrukcií, ktoré sa nachádzajú vo vnútri tých bezpečnostných dverí, je tam veľa oceľových rámov, oceľových platní a kvalitné uzamykanie. Navyše do tepelnoizolačných dverí sa vkladajú špeciálne tepelnoizolačné materiály. Celý ten priestor medzi tou oceľou je vyplnený tepelnoizolačnými materiálmi, čiže tie dvere dokážu obmedziť prestup chladu dovnútra a tepla smerom von. Ale čo je druhá vec veľmi dôležitá, aby nielen dvere boli dobre tepelne zaizolované, ale aj utesnenie medzi dverami a samotnou zárubňou. Treba používať kvalitné silikónové tesnenia, a to nie len vo vrchu a po bokoch tých dverí, ale to, čo veľa ľudí nevie, že treba správne utesniť tesnením aj prach voči dverám, pretože popod dvere častokrát nám prefúkuje ten studený vzduch dovnútra. V prípade bezpečnostných dverí, a nie len v tomto prípade, ľudia zvažujú tú návratnosť, veľmi pochopiteľne. Aká je? Keby sme vedeli teraz povedať, koľko budú energie stáť o niekoľko mesiacov alebo o niekoľko rokov, dalo by sa to veľmi ľahko spočítať. Teraz však nevieme. Isté je to, že tie náklady na vykurovanie a na energie pôjdu zásadne hore. To znamená, tá investícia do takýchto bezpečnostných dverí s tepelnými izoláciami nám vlastne v budúcnosti bude každý mesiac šetriť viacej a viacej pri vykurovaní. Na záver, ak by sme si mali zhrnúť, na čo všetko sa zamerať pri výbere bezpečnostných dverí, čo by to malo byť? Tak v prvom rade, aby bola bezpečnosť, minimálna 3. alebo najlepšie 4. bezpečnostná trieda pri dverách, to je čo sa týka ochrany, aby spĺňali protipožiarne vlastnosti, aby spĺňali protihlukové vlastnosti, ale v súčasnosti už je veľmi dôležitá aj akú tepelnú izoláciu, aký odpor voči prestupu tepla majú takéto vstupné dvere.